Bojím sa. Čo keď pri tom zomrie? Čo keď všetko, čo potom z neho ostane, bude len stroj, robot, nejaká vec? Ja nechcem zomrieť. Predstav si, by si dostal mozgovú mŕtvicu. A potom by si nejakí doktori nahradili tkaninu pod vodou. Budeš to stále ty? No iste. Hej, a keby sa to stalo 2-krát, 5-krát, 10-krát, 1000-krát? A to sú notorické argumenty. Keď nastane tá zmena podľa teba? No to neviem. Ale sú to veľa ľudí. No tak vyvráť to, ak sú milné, alebo známe. Poďme. A ty si diamant alebo obyčajný človek? Opäť sa obyčajný človek. Tak teba spláchnu do kozmického hajzlu. Ale ja tu budem žiť na veky. Pochopenie je prekonaný koncept. Nikto v skutočnosti nerozumie procesu, v ktorom z oplodneného vajíčka vznikne človek. A čo máme robiť? Prestaneme plodiť deti? Dokiaľ nebude ontogenéza popísaná na sériu diferenciálnych rovníc.